Dobrú kúru špinavú vyjebanú. Ešte aj na líci mi sedela. Ďakujem. Kedy je to? V Bánovcach. Nad Bebravou. Čo škúli tým okom jedným. Len tam není plyn, elektrika. Tam do 40 € sa bude elektrika jevať. No ale nech, ja nebudem v zime, on stane spať. Toto ako budeš platiť? A toto ako budeš platiť ten dvojizbový? Normálne. A keď si na jednoizbový nemal, tak toto? Prosto sa pýtam. Ty si Maďar. Exekútor zajebal 30 € a on si opravil. Prejebal, prenoval. Kurva, 35 rokov som tam býval. A čože? Žena robila 35 rokov ZDA. Zajebali, syn robil čačníka, toho vydrbali. Z môjho čiastočného dôchodku to sa nedalo. Do 50 €. Ale aj tak to bude 170. No ale sa schovatí pod strechou. Kde budú v zime? Ideme skákať do diaľky. Lacko, cibula, jebni si. Dáme sa ten hlavu obkam. Však daj sa dole. Nie, to je tvrdé. Nemôžem piť. Malá diera je tu. Ľahké, ľahké. To je rovnaké. No to je ľahké. Skús to. Kde to robíte? Ľahké. Že aký bol malý, to keď mohol byť. Tam je vyjebaná do chlína. Daj mu z tej borovičky. Dovnútrajšou to dá. Som sa pýtal, či krmú zviera také tu. Nekrm, ja som tu elektrikára robil, A ty si bol nové zamestnancom zoologickej? ale to len tak u kamaráta. Tak. A tam dobre povedal, aj tam je to. Je tam? Dobre povedal. Nejde ja. Lokálne nasadenie. Neviebem sa tam.
Nie, ona chcela či... Mňa to nezaujíma, von z toho. To má určité tieto parametre na váhu. Neviem, či si nepočujete, alebo sedíte na ušiach. No, môžete si sadnúť. Potom najprv si sadnete. Tuto je pedál, keď ho stlačíte, idete a dobre volantom krúťte, dobre? Pedál stlačí. Ten pedál stlačte. Riadne krúťte s tým volantom. Tam pristúpiš. No, teraz je zaskúšla. 15 minút. Ja pôjdem sám. Ja pôjdem sám. Ja som Miki Lauda. Ale je čo? Miki Lauda ešte na formule. Kde mami? Sem, Kde to je mami? vestite sa. No. Tak. Aj to mám pustiť teda? A pomaly, narýchlo a nohy bude vliecť. Dobre. Ja si spravím zopár záberov a... Dám ho rýchlejšie, môže byť. Ale pil, tak to stačí. Čakajte, hore a teraz. Aby sa vám hlava netočila. Pozor. Emo, poď sem. Poď na krmilatko. No. Pozri. Filmuj teraz. Počkej. Pozri, už keď je malý. Hej, za chvíľu. Daj. Na krmu ty. On te máš dobre radšej.
keď pôjde naspäť ten malý. Tu aj prst mi chytil. Ty kokot jebnutý. Fuj. Čo si na dedine? Na pipi, na. No na pipi. Na pipi, na. Na moja, na. Laco, chytám ti večeru. Na pipi. Nechytaj. Vysmažíš doma. Kúra austrálska. Pre mňa je americké. Kde je tá kúra? Tuj. Ja. Kde je tu tá kúra? Nemaj zádu. Na pipi, na. Na pipi. Poď Pozri, moja, Laco, poď. pozri. Ja ona ide na zelené. Ja idem na borovičku, a ona na zelené. To si dneska ráno nemyslel, keď sa zobudí. Kašia nejaký taký? Ale prečo? A toto zdaj do ruky. Poďme. Na pipi, na. Krbetová kurva. Jo, nedávajú vám žrať do logickej. Emu! Robu niečo. Tu mám spraviť, čo? Povaj sa budem jebať. No. Daj mu trávu aspoň, alebo čo. Jebe sa na mňa, kokot. Hýbaj za Ficom. Nedávaj tam prsti, ale. Kurva, toto koľky krmia za deň? Hádam, nie dvoje ľudia. Koľky myslíš?
Všetko dvoja nie. Ja čo, že koľky do krmia? Aspoň traja. Laco, ktorým smerom pôjdeme? Čo? Ktorým smerom pôjdeme? Však aj sme prišli. Hore už nie? Však dole brehom. Tak sa ešte není urechy. Lacko, Nechce ani Bohovi. prečo? Prečo? Budeš jak Sagan, tu je checkpoint. Keď sme v onom Tatrách, Panga Parbat. Horská prémia. Chuj. Čo ste vy sa mnou dorobili? Čože má? Žaldujúci oné problémy, jak ja? Čo hovoríš na toho Ryšavého? A nič. Povedz, čo mu povedz. Kamarádmi. Ja mu nepoviem zle slovo. To je reč. Však ja nehovorím, aby si mu zle hovoril. Dobre? Voľakú radu do života mu daj. Aby sa oženil. Také nešťastie. A ty si sa prečo neuženil? Keď jemu to radíš. Jebem sa na to. A teraz už sa nechceš oženiť, čak ty ešte môžeš v podstate, furt. Ja sa nemôžem. Pôjdeme ti na svadbu ako svedkovia. Jehovovi. Henten donese chlebíky. Ja žijem to zdržovať 27 rokov. Ona má 27 rokov? Jasne už žijem 27 tak. rokov. To nie len mene, to všetkým vám hovoril. Ja už som oženený, čo ja som len. Tak, túto, ostatní. Máte ich dať? Musíš dopiť, lebo sa strátil vrchnák. Hej. Môžete mať radi, že ma máte. 62 rokov bývam v Prievidzi a nevedel som jedna dedina, čo je v Prievidskom okrese. Radobice, No, Radobica nie. Čereňany, Ani Čereňany. Hodruša Hamre. A jaká to bola dedina? Aký mi prišlo na rozum. Ježi Mária, Pusté Ulany. to je posledná dedina Prievidzi. Na ktorý smer? No, smer, tak, no dole, tam, no. Či nie je to nebezpečné? Ale není, však dávaj na ňu pozor. Čo to není? To není. Dávaj na ňo pozor, jak na vlastného detka. Laco, počkaj chvíľu. Poďme sem hore sa pozrieť. Poď za mnou. A tam až nie. Neviem. Nie. Ideme? No? Ty si kokot. Dobre. Dobrá? Laco, dobrá káva? Tak hovorím, mám 62 rokov, ešte som zoologickej kávu nepil. A dobrá je? Čo ja viem, keď som najebaný zase. Není si najubaný. No veľa nekýba. A ty prečo nechceš? Ja nemám na to ešte vek. A ja sa 62 ročný budem núčata robiť, nie? Vnúčata robia tvoje deti. Ja si by mal robiť vnúčata, nie ty. Ja ty si kokot bláznivý. Tak jak to teda funguje? Vysvetli nám to. Ja ti nebudem nič vysvetľovať. Lebo som zistil, že ti šibe. Ja mám vnúčatama. Ja som rád, že žijem. Nie vnúčata, aby som mal. Že by si s nimi chodil na ryby, na hryby. Ja na ryby chodím. Aby si vnúčika zobral.
Na rybačku. Ježiš Maria Je Božia. do zoologickej. Zober si ty a hýbaj. A do zoologickej by si ich mohol zobrať. No a nebej tebe. Lacová zebra. Má garska. Čo si sagan, ťa smadí. No ma filmuj. Dobrý môj. Dobrý. Dobrý. No, popaď. Ne? Dobrý. Do piča ma pozná kokot. Čo si sa narodil v Handlovej ako ja? No, dobre. Dobrý. A čo tiebe? Čo je teraz? To ti mám borovičku jebnúť. Potom si budeš fotiť hrať do piče. Foť teraz, keď majster má chuť a čas. Nie, ty si teraz rád fotíš do piče. Na to boha. Láco, fučíš jak ten muflon. Je horšie. Dobre. Místa sa mi ako kotovi. Zdržte ho chvíľu. Počkaj. To je moja smrť, ja ryby nežerem. Prečo? Protivný. Ani struha? Nedožerem aj головu. Laco, poď dokola. Nedvihnem ti kokot.